Čaute ľudia, moje meno je Pyroman.sk, zdravím vás pri prvom videu na pyrotechniku na rok 2016-2017. Mohli by sme začať. Ako prvé tu máme 50 kusov pirátov, 17 kusov bomb, a sme už vystrieľali, 17 kusov Viperov, 17 kusov bombu. Potom tu máme 90 ranový kompakt X-Max Beam a 49 ranový iShow. Potom tu máme diskový zapaľovač. Taký obyčajný. No tak, toto je zatiaľ naše prvé video, tak dávajte lajky a odbery, bude viac videí a